Biko to učí, že život plynie najpokojnejšie vtedy, keď sa myseľ uvoľní a srdce zostane otvorené. Keď človek prestane očakávať a dovolí prítomnému okamihu plynúť bez odporu, objavuje sa stav bytia, ktorý nepotrebuje kontrolu ani usmerňovanie. Kto dôveruje prirodzenému toku udalostí, nachádza cestu, ktorá sa odvíja s ľahkosťou a jasnosťou. V dôvere sa skrýva hlboká sila. Biko to pripomína, že ten, kto prijíma každý okamih bez očakávania, zisťuje, že všetko prichádza v správny čas. Nie je potrebné hľadať odpovede úsilím alebo analýzou. Tie sa rodia v tichu, keď myseľ prestane bojovať a srdce sa otvorí prijatiu. Každý čin, každý dých, každé slovo má svoj vlastný rytmus v tkanive existencie. Biko to učí, že keď sa človek prestane pýtať, čo by mal urobiť a namiesto toho načúva tomu, čo už je, zisťuje, že všetko sa deje v správnom okamihu. Nejde o pasivitu, ale o vedomé prijatie toho, čo prichádza. Vďačnosť je kľúčom k vnútornej rovnováhe. Ten, kto sa učí ďakovať nielen za príjemné zážitky, ale aj za výzvy, ktoré formujú jeho cestu, objavuje hlboký zmysel v každej skúsenosti. Biko to pripomína, že všetko v živote má svoje miesto a že práve výzvy často prinášajú najväčší rast. Srdce, ktoré sa otvorí bez očakávaní, dovolí prúdiť tomu, čo je. Biko to učí, že ten, kto sa vzdá potreby kontrolovať svet okolo seba, objavuje odpovede v tichu a jednoduchej prítomnosti. Nie je potrebné hľadať ich vonku, pretože sú už prítomné v každom nádychu, v každom pohľade, v každom okamihu vedomej existencie. Tým, že sa človek otvorí prítomnému okamihu bez potreby meniť ho, nachádza pokoj, ktorý nezávisí od okolností. Biko to pripomína, že nie je potrebné bojovať s tým, čo prichádza, ani sa držať toho, čo odchádza. Stačí byť prítomný a dôverovať tomu, čo je práve teraz.